Čauko, keď sa pýtaš, že čo robíš sakra v OBS studiu, čo tu si, čo tu robíš, prečo si tam, kde nahrávam, prečo máš 43 sekúnd, prečo to natáčaš na druhý krát, na druhý pokus, lebo som sa preklikol. No a teraz ti idem ukázať hlavný dôvod, prečo si v OBS studiu a prečo ma tak zle počuješ teraz. Hneď budíš. Čauko. Ak ti to nedoplo, kúpil som si nový mikrofón. Neuveríš, wow! Teraz ti ho ukážem, hej, teraz akože má byť moment ticha, ide ti ho teraz akože dám v editore takto si vydrž chvíľu. Dúfam, že sa ti páči, som veľmi spokojný. Ešte to musím vyriešiť toto teraz, keď toto dám, by som teraz zase vysvetlil. Nastavoval som ho asi chvíľku, nech som sa s tým nehral, takže nepočuješ v pozadí stoličku a tak. Možno to ešte spravím nejak, aby to nebolo tak zle počuť. Som veľmi spokojný s týmto, takže keby niekto si chcel kúpiť mikrofón, asi odporúčam zatiaľ, lebo vedel som tam recenzie, že to zle stojí, akože to padá ten mikrofón. Osobne si myslím, že proste to treba dotiahnuť a použiť ešte taký bol v takom sáčku, keď si to kúpiš náhodou, tak tam je taký sačok a tam bol taký štupel a ten potom keď napichneš mikrofón na ten stojan a zašrobuješ to zo spodku, tak to bude držať. Ja viem, neočakávané. Moc odborný stôl na to nemám, aby som mohol mať normálny ten mikrofón, ktorý si položíš, na to mám veľmi malý stôl. Proste určite sa to bude asi lepšie editovať, bude sa to lepšie vidieť. Úplne neviem, ako to teraz asi znie, akože mám zapnutý, keď to takto vieš, keď pozrieš na to, sorry, keď pôjdeš takto na vlastnosti, tak to som sa monitorovanie výstupu, takže to počujem, jak sa zniem, ale keď napríklad mám totok, tak počuješ ma dvojmo, ja to počujem úplne normálne. Takže to bude tak, že sa nebudem môcť počuť, to bude vlastne takto pre teba žiadna zmena, u mňa to bude, že wow, nepočujem sa, bude to katastrofa. Ja sa rád počujem, by som vedel, že či to je dobré, či vôbec rozprávam. Hej, a že či je dobré počuť ten mikrofón alebo nie. Napríklad teraz, keď sa zamyslíš, že ak blízko som mikrofónu, som asi, že pesť. Keď dám pred hubu pesť, pred ústa, lepšie povedané, normálne akože tak som blízko pri ňom, ale už keď sa, že idem si, že opreť, ja teraz pozor, čakaj, operiem sa. Tak ma je počuť takto. Hej. Bude to také zvládnutelné, ale je to také dostupné. Keď už som tak, že by som sa sústredil, ale z tej som úplne tak blízko, tak som takto, vidíš, počuješ, to nie je tak zle. Ale viem si to ešte nastaviť, aby to bolo lepšie, hej, to je zase už moja vec, to ešte nemusím trápiť. Povedz mi, či sa ti máči tento mikrofón. Áno, baví ma mi takto blízko, to konaný pocit, sme tak. Dobre, počuj mi to, prečo sa dáme, to je stračka. Tak toto je dobré, takto, že? Ja si myslím. No, to sa bude mať lepšie počuť gameplay. Určite sa to bude akože ten watch time je proste taký, aký je. Keď sa pozrieš. Že wow. To je neuveriteľné. Ale potom toto čo? To nič. Neexistuje. Za toto, keď bude 100, tak sa porozprávame. Hej. Zatiaľ ostaneme, toto bolo všetko, čo som chcel tam ukázať. Čo vám k tomu mám povedať, asi som rád, že som si kúpil nový mikrofón. A ešte keď chcete nejakú recenziu, teraz môžem dať akože tam taký, že tu tam taký úsek, že nejaký úvod a toto je, že pre tých ľudí, ktorých to zaujíma. Asi. Že čo ten mikrofón je. Asi len sem tam takto statistiky. Nastavenie bolo veľmi primitívne. Tak ti mám povedať. No a ak chceš ten mikrofón, ako hovorím, vyplatí sa podľa mňa. Zatiaľ akože mám s ním, že pár hodinové skúsenosti. Akože skúsenosti takzvané, že som sa sám montoval. A vôbec nemám nejaký ten pocit, že by to malo padať pri pohybe, keď s tým manipulujem. Teraz proste jediná chyba je moje priestory izby. Ale normálne to pohybujem, nič nezavadzia, nemám vôbec počuť, by to mohlo padnúť. Také pružné, ešte to je na takých lankách, jak by som to nazval. A úplne pohode, ešte dokonca to má takto hlasitosť.
ktorý si len takto znížiť. Zmene počuješ, vidíš, počuješ, to je dokonalé. A máš dokonca ešte také tlačítko, pozeraj. Počuješ to? To je mute. To je za mňa bomba. To bol môj základ, hlavne mať mute, lebo to je také, že... Dokonalé. No, takže teraz, ak mi dovolíte, toto vypnem, možno to zostrihám, vydám a idem sa vrhnúť na gameplay nejakej hry. Rovno, alebo možno to spravím alebo niečo, čo proste to spravím. Asi to bude Terraria, tak to cítim. Ak za mňa to nebude, na to si musím oddych, alebo dám recenziu na Halfsword, ktorý ma nasral. Trošičku, že to tam dobre. Plány do budúcna sa to dozviete, keď tak v ďalšom videu, keď budeme takto rozprávať s oznamovačom, čo som... A ďalšie, budeme si rozprávať, tak budeme robiť asi častejšie takto, keď sa videá, kde poviem nejaké plány do budúcna, že aké hry sa budú natáčať a prečo. No a už sa s vami iba rozlúčim. Takže vidíme sa v ďalšom videu, ktoré bude za chvíľu. Asi. Som rád, že budete môcť počuť môj hlas inak. Dobre, vidíme sa pri ďalšom videu, čaute.